dneska bol ťažký zápas. Rozhodol sa, myslím, v tretej tretine, kde sme dostali 2 góly. A našťastie sme ešte pred koncom vyrovnali. Čo bolo dosť dôležité a na jazde to je má lotéria, čo s tým nikdy mohli spraviť. V tej tretej tretine bol Slovan lepším tímom. Čím to je, že prebral tú iniciatívu do tej v podstate vyrovnaného zápasu? My sme vyhrávali 1-0, tak určite chceli dať gól, tak nedá sa povedať, že bránili, ale tak vždy je ten tým, ktorý chce dať gól, tak má viac šancí a väčší tlak. Bolo tam možno trochu podcenenie zo strany Z našej strany? Z našej strany určite nepodcenenie. Obok zápasu ste vlastne nehrali kompletný, ste hrali v odličnej zostave, možno aj to poznačilo? Tak, my sme hrali na 3-5 celú sezónu, čiže to my sme zvykli. Samostatných nájazdov z 2 si premenili jeden, čo chýbalo k tomu, aby si vlastne mal 100% bilanciu? No, tak v prvom nájazde vedel som, čo idem urobiť a v druhom som dáko nepremýšľal. Stav série 1-1. Môžeš teda vysloviť spokojnosť s tým, ako si zatiaľ vidia? Samozrejme, keďže nám takto povie pred 2 dňami, keď sme sem šli, že vyhráme jeden zápas, tak by sme boli určite spokojní. V Mikuláši vlastne ťaháte 16 zápasov, ak sa nemýlim, sériu víťazstiev. Ak si budete pokračovať, tak vlastne rozhodnete tú sériu. Dúfam, že budeme pokračovať v víťazstvách a už to ukončíme u nás doma. Čo tam bude podľa teba platiť na Slovan? Lebo predsa len aj on určite príde asi o niečo inou taktikou. To je jasné, ale tak doma hráme dobre, doma máme veľa divákov, tak určite sa nám bude hrať dobre.